V minulom videu som povedala, že sebavedomý človek napriek strachu vykročí. Ono to znie jednoducho, ale ako sa to robí? Sebavedomý človek, keď má strach, tak si s ním dá kávu. Pretože ho berie ako informáciu, ako priateľa, ktorý prináša informáciu. Pretože ten strach naozaj nesie informáciu. Môže sa nám to zdať príliš veľké a potrebujeme to rozkuskovať. Alebo to neznáme. Potrebujeme k tomu viacej informácií. Alebo to je možno nejaký detský strach, o ktorom si povieme na budúce. A keď sa dozvie tieto informácie, tak s nimi môže pracovať. Takže vtedy napriek strachu môže vykročiť, pretože už dostal cenné informácie. Pozývam vás k tomu, aby ste si občas so svojím strachom dali šálku kávy alebo dobrého čaju. A potom uvidíte. Vyskúšajte to. Teším sa na vás do budúceho videa.